Pri mikrofóne Simona Sarková, najlepšia hádzanárka roka 2021. Sima, čakala si to? Popravde nie. Bola som dosť prekvapená. Vôbec som sa na toto nejak nezameriavala, ani nad tým nerozmýšľala, lebo posledného pol roka bolo dosť hektického, ale o toto bolo väčšie prekvapenie. Po brankárke zasadla na trón opäť spojka, väčšinou tam teda sa dávali spojky a niekoľkokrát dokonca za sebou, Bebe Totová alebo Maťa Školková. Čo to pre teba znamená? Neviem, či to viem dobre slovami vyjadriť. Je to veľmi dobrý pocit a je to obrovská pocta, že toľko ľudí vlastne vo mňa verí a vlastne tento pocit je veľmi dobrý a veľmi si to vážim. Aká bola tá sezóna z tvojho pohľadu? Lebo viem, že nebola jednoduchá, viem, že si ledva stíhala v decembri majstrovstva sveta tesne vlastne po operácii kolena. Tá sezóna nebola určite ideálna. Sezóna predtým v Motion Maderovári bola veľmi dobrá celá. V tom Šiofuku to bolo viac menej také ako keby polka sezóny, ak by som to mohla tak hodnotiť. Druhú polovicu ani nebudem veľmi komentovať, lebo to bolo už poznačené bohužiaľ tým zranením. Takže prvá polovica bola celkom v pohode, ale tá druhá už tejto sezóny nie. Aká sezóna je pre tebou? Tak ja dúfam, že ešte lepšia. Určite. Už môže byť len lepšia než tohto pol roka. Čo ťa čaká v lete? Máš niečo v pláne? Pretože viem, že toho voľna vy veľa nebudete mať. Chodím momentálne k fyzioterapeutke na rehabilitáciu. Doliečujem to koleno, čo som mala liečiť v decembri. A určite plánujem nejakú dovolenku. Takže tak klasicky. Dovolenku kde? Či ešte nemáš vybrata? Pravdepodobne Mauritius. Martin Slaninka, najlepší pivot roka 2021. Čo to pre teba znamená v tej konkurencii pivotovskej, ako máme získať toto ocenenie? Tak je to určite obrovská pocta dostať sa do najlepšej sedmičky. A toto cesto by som chcel ešte raz všetkým veľmi pekne poďakovať za hlasy. Aká bola tvoja sezóna, keď by sme to mali zobrať 2021-2022? Veľmi náročná a dlhá. Bola tam tá príprava na majstrovstvá Európy z repre. Aj v klube sme toho mali dosť. Odohrali sme pohár EHF. Dostali sme sa až do štvrťfinále. Môžem ju hodnotiť ako úspešnú, aj keď ten koniec možno v repre a takisto ani v klube nebol taký, aký sme si predsavzali alebo taký, aký sme očakávali. Ale napriek tomu hodnotím tú sezónu veľmi kladne. Ty si spomínal aj úspech na takom trénerskom poli. O čo ide? Tak úspech na trénerskom poli s mojimi dorastencami som skončil strieborný tento rok, prehrali sme až vo finále, takže to som veľmi rád, to som veľmi šťastný a je to odmena za tú drinu, ktorú sme spolu absolvovali počas celej sezóny a vo Švajčiarsku si teda rozširujem svoju licenciu na Ačko, teda na najvyššiu licenciu a toho súčasťou je teda aj trénerský seminár v Dánsku, v Silkeborgu, kde teda budem mať aj svojich 60 minút na prezentáciu. Čo je určite obrovský úspech. Počítal si s tým asi nie? Nevôbec, ináč túto informáciu viem asi len 2 dni. Volal mi teda dánsky tréner Martin Albertsen, ktorý trénuje švajčiarsku reprezentáciu s tým, že či by som mal záujem prezentovať nejaký konkrétny obranný systém, ktorý v klube bránime. A povedal teda, že budú tam tréneri z rôznych krajín, budú tam Nemci, Švédi, Nóri, Dáni, takže či by som mal záujem, hovorím, že jasné, že prečo nie. Bude to v angličtine, takže to bude musieť moju angličtinu ešte trošku oprašiť, lebo posledných 7 rokov teda hovorím len po nemecky. A uvidím, dúfam, že to zvládnem. Ako budeš tráviť leto? Aké máte plány? Lebo to leto samozrejme nemáte celé voľné, tam je iba pár týždňov. No momentálne som v rehabilitácii s kolenom, takže chalani vlastne v klube ešte trénujú teraz po sezóne, ale ja nakoľko som hral celú sezónu so zapálenou šlachou v kolene, tak teraz je konečne čas si to doliečiť, takže mám individuálny plán, pracujem s fyzioterapeutmi, pracujem na silovom tréningu, veľa bicyklujem, takže snažím sa to koleno ináč zaťažovať ako tou hádzanou. Trénujeme do 30. júna a potom máme teda oficiálnu dovolenku 4-týždňovú. A chystáme sa s rodinou k moru a potom už samozrejme aj na 2 týždne na Slovensko. Pri mikrofóne najlepšie ľavé krídlo roka 2021 Lukáš Pechy. Lukáš, gratulujem ti. Keď sme tam robili na tom pódiu spolu rozhovor, tak si bol taký veľmi stručný. Čím to bolo? Tak bolo tam dosť ľudí, nechcel som vás stívkovať, takže možno aj tým bolo také formálnejšie.
Dnes je síce piatok, ale hovorí, že nie každý deň je nedeľa. Ako to je teraz s tou nedeľou a s dnešným podujatím a s tvojim ocenením? Tak v piatku sa hovorí druhá nedeľa, takže môžeme to nazvať ako pred nedeľou. Na ľavom krídle je viacero skúsenejších hráčov, aj starších vekovo, ako si ty. A konkurencia tiež veľmi slušná. Čomu pripisuje, že teda ty si práve dostal najviac hlasov fanúšikov a všetkých hlasujúcich? Tak neviem, čomu to presne pripisujem, ale chcel by som sa veľmi pekne poďakovať všetkým hlasujúcim a fanúšikom Hádzanej, že mi dali hlas a veľmi si to vážim. Ďakujem veľmi pekne. No, Mikola Melník, najlepší strelec minulej sezóny, mi prezradil, že veľmi za to vďačí tebe, v tom zmysle, že si mu prenechal hádzanie sedmičiek. To ste mali takú dohodu? A nie, nie, ja Koli si to určite zaslúžil, lebo neuveriteľne túto sezónu, ja som už fakt dlho nevidel niekoho tak strieľať goly ako jeho a naozaj si nepredstavím nikoho iného, že bol najlepší strelec našej ligy ako Koliho, takže ja sa veľmi z neho teším a naozaj mu gratulujem. Ty dokazuješ aj to, že nie vždy musí byť hráč, musí odísť do zahraničia preto, aby stúpala jeho výkonnosť a proste z roka na rok. Ty si sa vrátil potom po Nemecku, zdalo sa, že si v takej psychickej pohode práve doma, ktorú si chytil v Hlohovci a myslím, že aj to súvisí s tvojou stúpajúcou formou. Áno, áno, tak ja veľmi pekne ďakujem Hlohovcu aj mojej rodine, priateľke, že sme sa vrátili domov a že nám to umožnili a ja sa naozaj cítim dobre aj psychicky a veľmi mi to pomohlo a neviem si predstaviť, že by som možno v Nemecku tú druhú sezónu ešte hral hádzanú a naozaj som rád, že som to riskoval a vrátil som sa a myslím, že to bol správny krok. Čo pre teba znamenalo zahrať si na domácom európskom šampióne? Tak bol to splnený sen, určite sme nedosiahli toľko ako pani hádzanárky, čo boli uvedené do Sievne Slávy, ako to je neuveriteľné, čo dokázali, ale v týchto podmienkach tá reprezentácia už je niekde trošku inde, ako bývala pred 30-40 rokmi, takže pre nás to bol úplný sen a hrať na domácom šampionáte, čo môže byť viacej. Čo budeš robiť v lete? Čo ťa čaká? No, tak čaká ma práca, už som normálne zamestnaný, ale čaká ma normálne príprava, teraz máme mesiac dovolenku a potom normálne začneme sa pripravovať na novú sezónu v Hlohovci. Hlohovčania sami tvrdili, že oni nejak neočakávali, že by mohli skončiť až vlastne v semifinálovej sérii. Napokon teda štvrté miesto, aj to hodnotili veľmi kladne. Čím to bolo, že Hlohovec túto sezónu tak šlapal? Tak ten tým dospel, aj tí mladší hráči už sú starší a skúsenejší a mali sme Koliho a ten tým je veľmi dobre zložený. Neby nejakých zranení, nehovorím, že by sme boli štvrtí, ale možno by sme viacej bojovali a aj bola tam dlhá pauza medzi tými semifinálovými a zápasmi o tretie miesto, tak možno to nám aj uškodilo, ale určite gratulujem Považskej a všetkým, čo sa umiestnili pred nami, zaslúžili si to trošku viac ako my, takže my budeme pracovať a sústrediť sa na ďalšiu sezónu. Pri mikrofóne Jakub Prokop, najlepšia ľava spojka roka 2021. Na spojke ľavej máme tiež ešte veľmi silnú konkurenciu aj v podobe takých tých starších, skúsenejších hráčov. Očakával si, že to vyhrá? Tak úplne Asi ani veľmi nie, lebo tam už potom v tej trojke už to je o tom možno aj, že kto má viac nejak detkov a babiek a kto to komu pošle a kto komu pošle ten svoj hlas. Čiže ako som už hovoril, ja som bol najviac najšťastnejší za to, že tá odborná komisia ma vybrala do tej trojky a potom už to bol iba taký ako keby bomboník na torte. Pýtala som sa to aj Tomiho Smetanku, že teda keď mladý hráč alebo hráčka odchádzajú do zahraničia a sú tam vyložene odkazaní sami na seba, že musia teda riešiť ešte okrem hádzanej a svoje pozície v týme kopec ďalších vecí, že ich to tak strašne posilní, myslím, to ich sebavedomie, takéto práve sebavedomie. Na tebe bolo vidno na tých januárových majstrovstvách Európy, že to sebavedomie prirodzené ty máš. Pomohlo ti to Španielsko v tomto smere? No, áno, pomohlo. Ja by som chcel aj povedať, že aj to Maďarsko, ja hovorím, že všetko zle je najčo dobré, alebo všetko je tak, ako má byť a možno, že to Maďarsko mi dalo ešte viac, že vedel som po dobrých sezónach na Slovensku, v Veškape a v Čali, aké je to, ako keby, dá sa povedať, padnúť na držku a vlastne potácať sa v tej sezóne a potom prišiel ten zlom, že som išiel do Španielska, tam som mal jasnú pozíciu a že som sám sebe aj vlastne ostatným ľuďom dokázal, že na to mám a v takej z jednej najkvalitnejších súťaží, ako je Asobal, že som dokázal, že viem byť jeden z najlepších hráčov. Ty si spomínal, keď sme sa spolu naposledy rozprávali, že je veľmi dôležité pre teba ako pre hráča taká psychická pohoda, taká dôvera od trénera, hej, ktorú ty v Španielsku máš. Áno, je to tak. Ja už som to veľakrát hovoril a vlastne túto dôveru som cítil aj na majstrovstvách od trénera Kukučku
a myslím si, že aj tam som si to potvrdil a prenesol si to zo Španielska, takže vlastne to, čo som mal v Španielsku, som mal potom aj tu na domácich majstrovstvách Európy. Aké leto ťa čaká? Lebo toho času ani v lete nebudete mať veľa? Tak leto ma čaká, myslím si, že dosť plné. Teraz ešte nejaký týždeň, dva som tu a potom s priateľkou, keďže vlastne jej končí reprezentácia, odchádzame na dovolenky a nejaké 3-4 týždne od konca júna celý júl budeme na dovolenkách a budeme sa snažiť oddychnúť si čo najviac od tých športových povinností, čo máme. A venovať sa jeden druhému a šport dať troška na... Áno, áno, samozrejme. Bude... A už máš aj vybratú destináciu, kam pôjdete, či ešte to nechávate? No, za destinácií máme veľa. Začíname v Španielskom na Menorku, potom ideme do Talianska, potom do Chorvátska a myslím si, že máme ten program celkom nabitý a veľmi sa teším, že si konečne poriadne oddychnem. Mikola Melník, najlepší strelec Nike Handball Extraligy, chystal sa na túto pozíciu, Luxo sa veľmi zastrajal, ktorému to ušlo tesne v tej sezóne, ktorá bola anulovaná pre COVID. Napokon teda si to získal ty, čiže trofej zostala v Hlohovci. Áno, aj musím poďakovať Luxovi, že mi to tiež trošku pomohlo, že mi nehal sedmičky vlastne hádzať, tak aj s tým trošičku ho predbehol. A skvelý tým, všetci pracovali, komu sa darilo, tak na neho pracovali a keď mne sa darilo dávať góly, tak pre mňa trošičku viac spravili a ja zasa sa snažil premeniť tie šanci alebo už ďalej Luxovi posunúť. Jasné. Nie je úplne jednoduché zmeniť klub, samozrejme. Ty si prešiel zo Šale do Hlohovca, ale chytil si sa tam výborne. Hneď teda takýto úspech v podobe najlepšieho strelca. Zdá sa teda, že v Hlohovec ti sadol. Áno, vlastne Šala je tiež dobrý kolektív. Zažil som tam veľa skvelých rokov. A keď som išiel do Hlohovca, tiež z Hlohovec je známy, že dobrým kolektívom vlastne. Tak som ani nepochyboval, že dobre tam všetko dopadne a sa zladíme. Ako som hovoril predtým v tvojom rozhovore, že sa zladíme a bude všetko dobre a sme sa dostali aj do play-off. No to bolo super, ako štvrtá priečka je fajn, to aj chalani sa vyjadrovali, že s tým nepočítali tak úplne, že ich to teda veľmi milo prekvapilo, no tak budem samozrejme držať palce aj v tej ďalšej sezóne. Ďakujem veľmi pekne a dúfam, že aj v ďalšej sezóne my vás prekvapíme. A no, hlavne, že zabojujeme o zas ten play-off. Tomáš Smetanka, talent roka 2021. Čakal si, že získaš toto ocenenie? Tak nečakal, ja som sa na to nesústredoval, že teraz už marec, už konečne k niekto príde, ale tak keď to prišlo, tak som rád za to a ďakujem všetkým, čo hlasovali a samozrejme aj Dado, aj Tomi to mohli byť tu tiež. Ty si sa dostal vlastne do nominácie na európsky šampionát na poslednú chvíľu, dá sa povedať, ale zažiaril si tam, to sa tiež dá povedať a to treba povedať. Aký to bol pre teba šampionát? Bolo to také typické mladické, že neuvedomujem si to, alebo uvedomoval si tú zodpovednosť? Tak na začiatku to bolo také neuvedomenie, lebo do toho zápasu s Norskom to bolo také, že ideme si to užiť. Takže to som si veľmi užil, potom kvôli zraniu som nehral s Litvou, čo bol taký dôležitý zápas. A proti tým Rusom, no už tam nám to nevyšlo. Tam sme si, myslím, že všetci uvedomovali, že tam to tak dopadlo a dopadlo ako dopadlo, no. Áno. Čo to pre teba znamenalo ako takého mladého hráča môcť zahrať za mužov, hej, na domácom šampionáte? Mňa to prekvapilo, že iba nominácie, do širšie nominácie ešte v novembri a potom, že pôjdem na zraz, tak som myslel, že tam prídem, ponosím veci a idem domov na Vianoce, ale tak som rád, že to prišlo dobré a hlavne taký hráč ako Ľubo Ďuriš ma veľa naučili a aj Kuko mi veľa povedal, takže ja som za to veľmi, veľmi vďačný. Ty si už veľmi mladý odišiel do Španielska, si hráčom Balonmano Nava, hej, klubu španielského, spoločne s Kubom Prokopom. Dalo ti možno aj to zahraničie také, troška si to tak ostrieľalo, že si bol odkazaný výlučne sám na seba? Tak určite. A som rád, že tam aj Kubo bol so mnou, lebo ešte som nikde nebol, že úplne sám a budúci rok uvidíme, ako Kubo bude, nebude. Ale som veľmi rád, že som bol s Kubom a myslím, že sme nadviazali dobré kamarátstva aj v Gummersbachu ešte, takže som na to nebol ešte sám. Jasné. Čo by si odkazal možno fanúšikom, ktorí ti posielali hlasy? Ďakujem všetkým a pozdravím hlavne Bojničanu a Žocharu. A čo budeš robiť v lete ešte? Chystáš sa niekam na dovolenku? Fúha, tak máme zrazy reprezentačné, takže to nebude také, že úplne si oddychnem odhádzané, ale je to aj dobré. Tak teším sa na chalom posledné majstrovstvá spolu. Ideme do Bulharska, tam na majstrovstvá, tak
možno si aj pláž užijeme trošku a pojdem na týždeň na dovolenku, ale hlavne som chcel byť doma, teraz som bol dlho ďaleko od doma, takže sa na to teším.